Zdravíme nás pri našom prvom let's play s Chronikom a s Egom. Serus. Zdravím ťa, Chronik. Prosím ťa, Aj ukáž, teba. ako... No, takže v tomto dieli by sme vám chceli ukázať, ako správne naťažiť redstone. No takže Ego, mohol by si prosím ťa začať? Áno. Ja ti dám krompáč, mohol by si začať. Krompáč sa mi dáva zbytočne, pretože sa to najlepšie ťaží kosťou. Pozrite sa na ten efekt. Krásne vidíte. Áno, je to pravda. Áno, Pekne vidíte, jak sa to ničí. Áno. Veľmi kvalitné. A v tom počíva ten trik, no proste. To je sila triku. Takýto bug sme ešte nenašli. Takže ďalej by vám chcel Hráme- ukázať Chronik. Ukázať, no to sme si šetrili do druhého dielu, tak ale chceme vám to ukázať. Ako správne ťažiť hlinu. Zasa si zoberiem moju kosť Áno. a vyťažím to. A je to najväčšia kvalitka, aká mohla byť. Sice zhorím, ale vyťažil som hlinu. A nezhoríš. Už to stalo. No a ďalší dieloch by sme vám chceli ukázať, ako správne ťažiť piesok. Áno, alebo ako si postaviť dom. Bohužiaľ, povedz, No. Chronik. No povedz ty. No bohužiaľ, bude to veľmi zložité a moc z toho vidieť nebudete, pretože stávame veľmi luxusne a rýchlo. Takže... My to potom dáme spomalené 400 krát, aby ste videli niečo aspoň z toho. Áno, a to bude trvať 20 To bude tak sekúnd. minútkovo, ale tak my to postavíme za 30 sekúnd, ale dáme to 400 krát spomalenie, aby ste niečo z toho mali. Áno. No a hráme na serveri cstrike.cz, kvalitní hráči, komunita, adminy, proste všetko, server bude v popisku. Áno, takže... No a tých dielov bude viacej, neplačte, nebude len jeden. My sa zatiaľ lúčime, Takže- ale nie úplne, iba v tomto diele. Takže Chronikov Facebook je Chronik, môj Facebook je Ego Jebo. Zdravím vás, dovidenia. Čus.